Viete, vo vašom veku je to už celkom ťažké. Nikto vás nechce. Človeka nad hrobom. Bude to ešte horšie. Ty si musíš nájsť nejakú ženskú. Jak môžeš takto žiť, jak somrák? A nedáš si aspoň kúsok bagety a panáka? Čo máš takto vlastne rada? A ty myslíš, keď sa bavím s Bohom? Aha, no, také niečo. Ó, pane, nech je posvetené meno tvoje. Všetky ženy sú svine, tak si na to pripravte.